Prosím vás, dobre som tu? Asi dobre. Asi dobre. Ríšková. Babka. Babinka. Sú doma? Sú doma, sú. Lebo však Ríško bol v nemocnici. Bol, ale už prišiel. Piatok prišiel. To idem ich pozrieť trošku. No choď, choď. Dobrý deň. Maj, dobrý deň, zdravím vás. Poďte ďalej. Maj, ahoj. Ahoj. Dobrý deň. Filip. Áno. Filip, ahoj, čau, pozdravujem ťa. Bojovníka ste mali so zápalom pľúc v nemocnici. Môžem vidieť toho bojovníka, za ktorého bojujú tak všetci, celé Slovensko. Takže, toto je náš Ríško. Toto je váš Ríško. Ríško sa v podstate do tých 4 mesiacov vyvíjal v poriadku. V 4 mesiacoch sme si všimli, že prestal vlastne dvíhať nožičky. Ríško? Sme si všimli, že zrazu tá nožka už nevykopne tak vysoko. Neskôr už je to len vlastne posúvanie po podložke. Tak sme to riešili. Ríško? Našli sme si inú neurologičku a tá nám povedala, že pravdepodobne to bude diagnóza, ktorá nás dostala do kolien. O tej diagnóze sme nevedeli nič. Diagnóza spinálna. Svalová atrofia. Svalová atrofia. Jednotka. Áno, čiže ten najhorší typ. Predstava toho, že moje dieťa v živote nebude sedieť a robiť bežné veci, ktoré deti robia, bola hrozná, ale pokiaľ vám lekár povie, že vlastne do 2 rokov deti neliečené zomierajú, tak vlastne všetko sa zrútilo, všetko. Fríška sa od 4. mesiaca sa stala doslova handrová babika. Čo ťa naučili 2 roky života s tvojim synom? Že neviem, čo bude zajtra. Ale my vlastne stále sme tak dúfali, že príde niečo, čo ho vlastne posilní na toľko, aby dokázal aspoň dýchať sa, aspoň papať sa. Stále vlastne sme mali takú nádej, že príde nejaký liek, nový liek, ktorý dokáže niečo tak. A dostávame sa k lieku, ktorý vám dal veľkú nádej. Americký liek, ktorý po jednej dávke by mohol v podstate progres tej choroby zastaviť. Je to vlastne podaný vírus do tela, ktorý nahradí chybný gen. Zjednodušene povedané takto. A ten gen vlastne, ten primárny gen SMN1 začne produkovať bielkovinu, ktorá je potrebná na vlastne svaly, na funkciu svalu. No a to, čo je problém, že je to, dokonca sa vraví, že možno najdrahší, alebo jeden z najdrahších liekov na svete, táto aplikácia, 2 milióny eur. Toto človek asi dostane facku, že? Áno, dostane. Je to suma, ktorú bežný človek v živote neuvidí, ale aj tak sme sa nechceli vzdať. Vy ste chceli požiadať o pomoc aj, no poviem to takto, Slovenskú republiku. Áno. Boli sme na stretnutí, kde nás pozvali vlastne z Ministerstva zdravotníctva, kde sme sa veľmi v podstate tešili a hlavne sme si mysleli, že keď nás teda tam už volajú, tak proste len sa niečo udeje. A pritom sme sa len napočúvali, ako je hlúposť, čo chceme, ako sa to proste nedá.
ako vraj nie sú problém peniaze, ale vlastne sú problém peniaze, pretože ak by nám to zaplatili, tak by museli vlastne každú jednu liečbu preplatiť. Ja v tom akože nevidím problém, prečo by ministerstvo zdravotníctva nemohlo investovať peniaze do vlastne svojich občanov. Super! Super, miláčku, no poď. Tak. Ešte. Žigovný. Ideš sám, ideš sám. Pre nás je hotový zázrak to, keď stane a sa usmieva. To nás každé ráno tak nakopne, lebo ešte vieme, že on má chuť, teda vidíme, že má chuť žiť. Že dýcha. A že dýcha. No a potom vlastne v pondelok, ďalší týždeň, mi zavolal pán premiér s tým, že nie je mu ľahostajný osud Ríška a že budú robiť všetko preto, aby Ríško ten liek do 2 rokov dostal. A o mačke okolo toho. A že peniaze nie sú problém zase. Do telefónu vlastne mi ešte hovoril, on sa nikomu s týmto chváliť nebude, že mi zavolá, že jakú ponuku mi vlastne on dal, čo vlastne žiadna ponuka nie je. Keď skončil ten telefón, proste strašný hnev. Z toho mi už vyšlo, že to je proste len čisto kvôli imidžu celé to. Nám bolo sľúbená, len vlastne ten vládny špeciál nám bol sľúbený. Teda odznela veta, peniaze nie sú problém. Áno, niekoľkokrát. Máte z toho štátneho zdroja čo len euro? Nie, ani cent. 20. apríla bude mať Ríško 2 roky. Liek je možné podať do 2 rokov dieťaťa. Áno. Čas hrá proti nám. Však tá horná hranica je 2 roky, takže čas hrá neskutočne proti nám. Ten čas sa kráti. Áno. Nabralo to neskutočné rozmery a chceme to stále proste posunúť ďalej, využiť ten moment, že proste o tejto téme sa konečne na Slovensku rozpráva. A vieme, že ďalšie 3 deti sú s rovnakou diagnózou, ktoré tento liek rovnako potrebujú ako Ríško. Tak prečo nepomôcť? Lebo ide o život. Ide o život. Tak sa vzchopme a pomáhajme spoločne.